Takže ahojte ľudia, vítajte u nového videa z hry Minecraft a na serveri Queplay na česko-slovenskom serveri, kto sa im vydaril, pekne to tu mali postavané. Ešte to logo, keď sa pozriete hore, nice, to je dobré. Ale dneska si samozrejme zahráme Skywars, 1 versus 1 a dúfam, že sa mi bude dariť, no? Sakra. Počkaj, ten typek si zo mňa asi vystrelil. Ale kam nezabudni. Stále viem mať bloky a on práve padol a ja som vyhral. Prvá hra sa vydarila, dneska si konkrétne dáme 3 hry. Batas City 116 a ideme si teda zahrať ďalší duel. Ak teda dostaneme tú sekírku. Tak, druhá hra bola tiež vydarená a do tretice by sme to mohli dať dobre a možno aj skončiť toto video. Tento je úplne AFK, takže toto bola pohodová hra. Ak sa vám video páči, nezabudnite dať like, odber a my sa spolu uvidíme u ďalšieho videa. Ahoj!